Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa a bude to zo Skyblocku z Minecraftu. Je to modovaný Skyblock, niečo ako je na Miner Skyblocku, vlastne je to ten istý modpack. A v tejto sérii, čo som spravil? V tejto sérii pôjde o to, že budeme hrať, dokým nezabijeme Enderdraka. Budeme hrať, dokým nezabijeme Enderdraka, podľa mňa to bude veľmi super. Určite nezabudnite zanechať like a odber. A my sa môžeme vrhnúť na to. Takže, už sme pri vytváraní Skyblocka. Neviem, ktorý si mám vytvoriť. Či si mám dať tento. Alebo Skyblock Easy, alebo Medium. No. Ja by som to vybral na tento Easy, keďže... Aj keď... Dobre. Dáme si Miner Skyblock. Dáme si Miner Skyblock a poďme na to. Takže som tu úplne nahypený. A sme na našom ostrove. Ako môžete vidieť, sme na našom ostrove a tu už to všetko začne. Máme okolo seba niekoľko ostrovov, sú tu mody, 103 receptov, sú tu questy, presne tak. To je isté ako sú na Miner Skyblocku. Ja sa na to veľmi teším a poďme začať. Poďme začať hrať. Máme tu takisto aj vlastne lietadla, no bude to nahypené. Táto séria bude veľmi dobrá, tu si môžeme odklikať tieto veci. Kto nevidel Miner, tak toto môžeme odklikať. Dostaneme za to síce len konfety, ale to nevadí. To sme splnili a už vlastne potrebujeme len toto. Dobre. Môžeme ísť hrať. Takže sme na našom ostrove a poďme si vyťažiť náš strom, čo tu máme. Poďme na to, nebudeme to nejak odkecávať a rovno začíname hrať, lebo ja sa veľmi teším na túto sériu. Bude to neskutočné, je to vlastne niečo ako Miner Skype, no proste Miner server, ale som tu vlastne sám. Dobre, takže... Na mne podľa jeden zaplink. Oh no. To nie je dobré. To nie je dobré. Pardon. Pardon, to som nemal v pláne. No dobre, to znamená, že my si potom spravíme si cobblestone generátor a my potrebujeme za naše prvé cobblestony si potrebujeme kúpiť ja si kúpim asi spruce sapling, lebo z toho je potom veľa dreva. Takže to určite. A ešte pre tých, čo nevedia, čo sú tieto dve creaty vlastne za veci, tak vlastne toto je daily shop, ktorý sa resetuje každý deň. Takže tu budú nové trady a do selling binu dávame vlastne napríklad za 64 oak logov môžeme dostať 1 iron. Takže takto to funguje. No a poďme si spraviť základné veci a poďme hrať. Ok, ideme si spraviť teraz, ja by som si tu zatiaľ spravil nekonečný zdroj vody. Na začiatok. Dobre. Oh no. Tento ostrov sa nachádza vo Warm Oceane. To znamená, že sa tu nemôžu spawnovať mobky, ak myslím dobre. No bude to ešte zaujímavá séria. Dobre, ideme si spraviť asi cobblestone generátor. Takže ja to tu idem takto troška túto plošinu, aby neboli takéto bloky, aby to bolo rovné. Žiadna hlina by nemusela padať dole, dobre. Campfire, no, ja zničím asi. No, neho zatiaľ nepotrebujeme. Dobre, poďme spraviť tento cobblestone generátor. Bude vodu. Tak. Myslím, že takto by to mohlo fungovať. Áno. Áno, presne tak. Takže cobblestone generátor máme hotový, hodím tu barel. A ja idem naťažiť teraz tých 64 cobblestone a potom sa ozvem, keď budem kupovať niečo v daily shope. Takže mám doťažené, naťažil som 60, tak aj 40 cobblestone, čo je celkom pohode. Takže ja by som teraz kúpil tento spruce sapling, ktorý by som tu niekde obďaleč aj začal
pestovať. Ja by som na to spravil nejakú plošinu z týchto zvyšných cobblestoneov. Takže si spravíme slabý pekne zatiaľ. Potom pôjdeme samozrejme ku bedrocku a tam si spravíme vlastne základnú plošinu. Ako vidím, tak mi tam horí ten barel, čo som tam dal. Dobre, ja tu idem spraviť plošinu, aby mi vypadli saplingy. No, tak. No, tak mi nestačí nestačia mi slaby, takže si spravíme ešte nejaké. Toto dorobiť, tak. Toto nie je. Hodíme pevnú hlinu, hodíme tu spruce, sapling a najradšej by som sa vyspal, ale nebola nasplnená náhodou posteľ. Myslím, že by mala byť na spálne posteľ. Neviem, prečo tu není. Pološetka by tu mala byť, ale ja ju tu nevidím a to nie je vôbec dobré. Teoreticky tu máme aj drevo. No, že by sme troška okresali spawn, ale nie. Toto robiť nebudeme, ideme na späť. Aspoň to máme vo vode a ja by som si spravil torčky aspoň, keď už. Tak spravíme nejaké torčky. Tak. Dosvietím toto. Tu dáme torčku. Tu. Dobre, takže máme to osvietené. Spawnovať sa tu nebude nič. No a ja si idem spraviť nejaké pickaxy. A idem tu ťažiť a ozvem sa, keď doťažím. Takže niečo malo som naťažil. Myslím, že by sa teraz mali resetnúť, áno. Myslím, že sa resetli. Vlastne v daily shope veci. No a ja by som zainvestoval už do prvého ironu, takže toto, keď vyprší časový limit, teraz je myslím bugnutý, tak by sa mi mal hodiť jeden raw iron. Ja tu budem hrať off screen, takže zatiaľ, čaute. Ja miluju Minecraft, je to môj svet, ve kterým jsem rád, ja rád těžím